Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Tam tí úradníci nie sú dobrí. Šum memurlar i deil. Avukatlar çok çay içer. Právnici pijú veľa čaju. Veľa čaju, áno, tak. Právnici pijú veľa čaju. Strážca má psov. Vlastník je strážca. Bekčinin. Bekči strážca, genitívna koncovka nin. A teraz musí byť privlastňovanie. Kepekleri. Kepek pes. Kepekler psi. A kepekleri jeho psi. Var. Var. Psi strážnická existujú, to znamená strážnik má pes. Strážnik má psa. Kaptanın bir çocuğu var. Kapitánové dieťa existuje. Kapitán má dieťa. Strážca je dobrým kuchárom. Bekči. I bir. Ašči. Neurčitý člen bir až pred podstatným menom. To je odlišnosť od angličtiny, kde ten člen je pred prídavným menom. Memur čokač. Memur. Memur. Čok. Čok. Ač. Ač. Úradník je veľmi hladný. Kapitán a strážca pijú čaj. Kaptan. Kaptan. Ve. Ve. Pekči. Pekči. Čaj. Čaj. Pičer. Pičer. Tak, aby bolo sloveso na konci. Yargıcın kedisi var, ama avukatın yok. Sudcová mačka existuje, ale právnikova nie. To znamená, sudca má mačku. Yargıcın kedisi var. Ale... Ama. Advokát nemá. Avukatın yok. Ama je ale. Pozrieme si na krátke video s týmto slovom. Ama... Áno, kuchári pijú polievku. Evet. Evet. Aščilar. Aščilar. Čorba. Čorba. Ičer. Ičer. Som profesionál. Ben. Profesionál. Je tam teraz tvrdé I. Profesionál. Tak to by mohol byť profesionál a keď dám ešte koncovku ben profesionelim. Nie som si úplne istý, uvidíme. Super.